vítam u nového videa. Dneska je tu tento sneh, ktorý je vidíme. Čo je proste takýto ľadový sneh. Dal sa tu nám takýto ľadový sneh. A aj ľadové. Proste je to tu ľadové. Dobre. Tak. Môžeme ísť dole, opatrne. Ak vidíte, je to strašne uspokojuje a... Dobre, akože. A teraz ideme na trampošku. Jak vidíte, už ide. Takže, 1, 2, to je všetko. Tam je ten sneh. Ty kokos. Poďme opatrne. Pořeď! Aj hore to máme zaladované. Kade je to? Ty kokos, ja som zasekol. Ne? Ta sieťka je Kúkaj sa, aké je tá sieťka. Ja mám rukavine. Ja mám vždycky rukavice, takže si ich dám. Tak. Dobre. Si ich dávam a Patrik zatiaľ už ide dole. A jasne, že idem stať. A toto bude možno krátke, možno dlhé video. Ukáž. Do tejto vody. Ukáž. Ponáč, kokos, tam je voda. Podaj, Baťo, nechaj to tam. Nechaj to tam. Nechaj to tam. Už tuto chodila mne. Daj to naše. Počkaj. Tak sa ideme pozrieť k tej vode. Možno tá kamera je zle. Ja som sa ale šmykol na to zle. OK, tu je voda. Neviem, skáďal je tu blato. Tu je, Paťo, to není voda, to je iba blato. To je mokré blato. Ty kokos. Dobre. A vidím aj trávu. Kámo. Toto je na bol zadovené a na bol nie, poď sem. Má to tu aj svoju vlastnú vodičku. OK. Hej, toto čo je? To je nejaká kravica. Nej. OK. To je ale veľký cencul. Není cencul. Je to cencul. Pozrieť. Je to cencul. Je to cencul. Tak nič. A Mama, táto, ideme. poďme sa pozrieť. A čo?
A asi všetko. Au. Vidíme tú vodu. Presne tak, vidíme tú vodičku. Zelenú vodu. To je voda. Áno, je to vlachová voda. Ona sa rozšíruje, tak na to skúšam. Áno, podľa. To sa rozšíruje, tak na to skúšam. To je blatová voda. Au. OK, tuto vidíme cencule. Ty, vieš čo, poď späť. Takže dobre to je. Au, zlavé. Nič? Vieš čo? Á. Madriky. Kúkajte, vidíte? My sme to potrebujeme vykúpať. Jaj, to je zápalka. To je to. Kto vypálil? Ja som ju mal predtým zapálenú. Kto ju vypálil? Počkaj, idem sa pokrečiť do tam. Tak čaute.